Ahojte, ja som Andrej a dnes si predstavíme moju obľúbenú plynom chladenú zváračku Max Photonics. Konkrétne tu máme Max T65, ktorý má výkon 1500 W. Max Photonics tieto plynom chladené zváračky robí v troch variantách: 800 W, 1200 W a 1500 W. Laserové zváranie sa používa na prevažne tenké plechy okolo 3-4 mm, kde teda tá rýchlosť zvárania je oproti klasickým metódam oveľa rýchlejšia. Nepotrebujeme potom zvár brúsiť, pretože je esteticky pekný a rovnako sa nám materiál nedeformuje, pretože tam nemáme tak veľké teplom ovplyvnené zóny. V minulom videu ste mohli vidieť mobilnú v úvodzovkách zváračku, ktorá mala 200 kg. Tu si ale dnes ukážeme naozaj mobilnú zváračku, ktorá má kil 39 a tá veľkosť je neporovnateľná. Takisto má separátny elegantný podávač drôtu, do ktorého sa dajú dať cievky ako do klasických migmagových zváračiek s priemermi drôtov od 0,8 mm do 1,6 mm. Tiež jednou z hlavnou výhod oproti konkurencii, že Most Max má naozaj elegantnú a ľahkú rukoveď s váhou iba 680 gramov, oproti konkurencii, kde tá pištoľ je naozaj väčšia, mohutnejšia, tak tá práca je s ňou náročnejšia. Veľmi častou otázkou pri týchto plynom chladených zváračkách je zaťažovateľ. Netreba sa však báť, tieto zváračky sú testované po 12 hodín nepretržitou záťažou s výkonom 99%, takže naozaj dá sa s ňou pracovať celú šichtu. Proti vodou chladeným zváračkám nemusíme čakať na správnu teplotu. Tieto zváračky dokážu fungovať v teplotách od 10 do 40 stupňov. Poďme si ju teda zapojiť, zapnúť a pustíme sa do zvárania. Takže v prvom rade si zapojíme plyn. Môžeme používať dusík alebo argón, záleží to podľa materiálu, ktorý budeme zvárať. A takisto zapojíme si podávač, takisto sa prepojí jednoducho jedným káblikom a môžeme zváračku zapnúť. Prietok plynu si zváračka reguluje sama, je iba dôležité, aby mala dostatočný tlak a tým pádom neplýtvame plynom. Pri zapnutí vidíme, že tu máme menu v českom jazyku, zobrazí sa nám hneď dôležitosť opatrení, aby sme dodržiavali bezpečnosť, takže ochrana očí, ochrana ľudí a samotného zvárača a ľudí okolo. Zapojíme si aj Bowden na prídavný materiál. Výbornou vychytávkou je, že tento Bowden je na rýchlo spojky, čiže pripnutie je veľmi jednoduché. Cvak a cvak na pištoli a mám to pripojené. Samozrejme je ale možné zvárať aj bez prídavného materiálu. Ako základné menu tu máme takúto synergiu, jednoduchšie si to ani neviem predstaviť. Máme tu zoznam materiálov, čiže nejaká nerezová oceľ, konštrukčná oceľ, pozink, hliník, meč. Samozrejme, tých materiálov sa dá zvárať oveľa viac. My ale dneska budeme zvárať nerez, takže si zvolíme nerez. Ďalej tu si vyberieme hrúbku materiálu od 1 mm až po tie 4. My dneska budeme zvárať perníkovú chalúbku zhruba o hrúbke 2 mm. A takisto si tu vieme zvoliť typ zvaru, čiže nejaký tupý zvar, kútový, rohový, preplátovaný a lemový. My dneska budeme robiť kútový zvar. Takisto sa nám tu zobrazí aj fokus, to znamená zaostrenie. To si ukážeme neskôr na pištoli, ako sa dá tento fokus nastaviť. Môžeme si tu rovno povoliť podávač, tým pádom okamžite budeme zvárať aj s prídavným materiálom. Samozrejme, keď sa preklikneme ďalej, vidíme, čo nám zváračka nastavila a môžeme si to aj doupraviť podľa vlastných preferencií, čiže ak by sme chceli inú šírku zvaru, iný výkon, všetko si tu môžeme nastaviť a zmeniť, takisto inú frekvenciu. Rovnako vidíme tu aj nejaký stav upozornení, to znamená, keby bola moc vysoká, nízka teplota, nebol by dostatočný tlak plynu,
alebo čokoľvek by bolo zlé so zváračkou, okamžite by mi to signalizovala aj teda zasvietenou kontrolkou, aj zvukovo a zváračka samotná by sa mi nespustila. Máme tu aj detailné nastavenia, kde si vieme nastavovať rôzne pulzy, frekvencie, dávky na stehovanie a takisto nastavenia samotného podávača drôtu, ktoré sa na rozdiel od iných zváračiek nastavujú priamo na zváračke. Keďže budeme zvárať nerez s hrúbkou zhruba 1,5 mm a s prídavným materiálom, nastavíme si šírku zvaru na 3 mm, výkon na 40% a frekvenciu môže ostať 80. Keby sme išli do nižších, menších hrúbok, vtedy s frekvenciou môžeme ísť vyššie. Zase pri hrubších materiáloch dávame väčšinou nižšiu frekvenciu. Zváračku máme nastavenú, môžeme sa pustiť do zvárania. Samozrejme, kábel k horáku má 5,6 metra, je veľmi tenký, ľahký. Nemusím tú zváračku mať takto na stole a nemusí mi tu zaberať miesto, ktoré potrebujem na zváranie. Čo sa týka bezpečnosti, zapojíme si samozrejme bezpečnostnú svorku, ktorú si pripneme o stôl alebo o samotný výrobok. Na zváranie budeme potrebovať samozrejme zváraciu kuklu. Je to kukla, ktorá má v sebe ochranné sklíčko, ktoré má 6 mm, ktoré nás ochráni pred laserovými lúčami a hlavne pred odrazenými. A tým, že používame kuklu a nie iba ochranné okuliare, nám ochráni aj celú tvár. Pretože naozaj pri zváraní vysokoreflektívnych materiálov tie odrazy môžu byť naozaj nebezpečné. Hovorím teda z vlastnej skúsenosti, ako môžete vidieť, dostal som tu spätný zásah laserom. Keby som nepoužíval kuklu, mám spálenú tvár. Keby som nepoužíval ochranné okuliare, je možné, že mám poškodený zrak. Samozrejme, treba používať aj rukavice a dlhý rukáv. A Mostmax myslí aj na bezpečnosť pracoviska a vieme si tam do zváračky zapojiť tento kábel a nastaviť, že ak by niekto vošiel na naše pracovisko a otvoril dvere, tým pádom sa kontakt preruší a zváračka prestane zvárať. Dobre. Takže poďme si to zhrnúť. Ako vidíte, zvary sú naozaj esteticky pekné a rýchle, takže keď sa pýtate, prečo používať laser a nie iné metódy, máte to v priamom prenose. Ako som už povedal, zvar sme spravili veľmi rýchlo, čiže sme tam oveľa rýchlejší. Keď do toho započítame ešte čas, čo sa týka nejakého brúsenia alebo iného ošetrenia zvaru, tak je to neporovnateľné a takisto aj čo sa týka deformácie materiálu, tým pádom nie je o čom. Zváranie je veľmi jednoduché a dokážu aj neskúsení zvárači spraviť naozaj veľmi pekné zvary. Do zváračky samotnej, keďže je chladená plynom, nemusíme dolievať žiadne kvapaliny ani inak ju v podstate udržiavať. Ochranné sklíčka však nie vždycky treba vymieňať. Niekedy, ak majú na sebe iba čiastočky prachu, ich stačí očistiť. Techniku čistenia vám ukážeme pri odovzdávaní lasera. Ak ste toto video dopozerali až do konca, som veľmi rád, no ešte radšej budem, ak nám dáte možnosť ukázať vám výhody lasera priamo na vašich výrobkoch. Takže ak ste nás ešte nekontaktovali, tak na čo ešte čakáte? Ďakujem za pozornosť a prajem vám hlboký prievar a malý roztrek.